Panelová diskusia priamo v okresnom sídle v Gelnici nadviazala na podporu župy v celom regióne. Týka sa viacerých oblastí, aby sa ľuďom na Dolnom Spiši žilo lepšie. My sa snažíme v rámci našich možností podporovať najmenej rozvinuté okresy, hlavne skrze našich kompetencií a činností. V rámci okresu Gelnica sme preinvestovali za posledné roky viac ako 15 miliónov eur do cestnej infraštruktúry, čo je asi historicky najviac. Podarilo sa opraviť až vyše 30 úsekov ciest a 9 mostov, pričom podpora sa týka aj ďalšieho rozvoja cestmajsterstva v Mníšku nad Hnilcom a rovnako tak výhodnejšieho cestovania regionálnou dopravou na takmer 400 linkách. Tu financujeme takmer 80% nákladov na túto autobusovú dopravu. Hovorili sme dnes aj o rôznych grantových schémach, ktoré Košický samosprávny kraj poskytuje aj bude poskytovať pre okres Gelnica. Myslím si, že sme suverene najväčší podporovateľ tohto okresu. Ani štát nedáva toľko do okresu Gelnica ako Košický samosprávny kraj. Ohlásili aj špeciálnu výzvu vo výške 50 000 eur, pričom vedenie kraja intenzívne pracuje na rozvoji turzovských kúpeľov. Už na jeseň chce predložiť projektovú dokumentáciu so žiadosťou o stavebné povolenie. Výrazne však pokročil aj jedinečný projekt biodiverzity v tamojších lesoch. Som veľmi rád, že práve biodiverzitný projekt v lesoch Gelnica sa stal vzorovým projektom, ktorým nás ukazujú ako nielen v Európskej únii, ale aj v OSN a dávajú nás za príklad po celom svete. Nemálo prostriedkov však smerovalo aj na rozvoj cestovného ruchu. Spomenúť možno výhliadkovú väžu v Kluknave, Pumptrack v Gelnici, Margecianske fajnoty či saunu Tajch v Smolníku. Takisto sa darí prispievať ku kvalitnejšiemu životu klientov sociálnych služieb.